Nikdy v živote nepočul, je to von Vendôme. U nás sa to asi nedá kúpiť, ale robia veľmi zaujímavé dodávky. A robia oni robia, takmer každá jedna dodávka je ináč, s iným layoutom, ako nejaká dodávka, ktorú si vieš kúpiť, ja neviem, od firmy, ako je napríklad ten Sunlight. Konkrétne táto je na Forde a je to Ford, ja neviem, Fortivan alebo niečo také, takto to volajú, a je to štvorkolka. To znamená, že vlastne máš auto, ktoré je určené do terénu, môžeš s tým bez problémov ísť lyžovať alebo ísť na nejakú expedíciu alebo nejak tak, a celkový priestor vo vnútri je väčší, je to taký iný, lepší feeling, ako keď som vošiel napríklad do toho Sunlightu, kde som bol taký úplne stiesnený, alebo neviem, do toho Line. Hej. Ak si chceš sadnúť, si sadneš, potom sa zaklopíš a položíš si pivo. Hej. Ako je to určitým spôsobom lepšie, ako nemať vlastne to odklapacie vôbec. Hej. Tu nám napríklad nedali tú hlúpu batériu, ale dali v podstate úplne normálnu batériu. Hej. Čiže vlastne vieš to normálne otáčať pri umývaní riadu. Sprcha je riešená takým spôsobom, že umývadlo, keď ideš na vecko, si sklopíš takto, čiže vlastne máš priestor na WC. Hej. Ak sa sprchuješ, tak to zatvoríš takto, čiže vlastne máš v podstate uzavretý sprchovací kút. Hej. Čo tam vadí? Aha, to vecko. Hej, čiže vlastne normálne pekný, uzavretý, veľký sprchovací kút. Hej. Toto sa dá nejak pripevniť a vzadu je veľká posteľ. Samozrejme, táto posteľ na dĺžku tiež nemá 2 m, nemá 2,10 m, čiže ja sa tam nevyspím. Má to aj možno nejakých 190-195 cm, neviem. Hej, ale ak niekto nie je tak dlhý ako ja, tak ja si myslím, že tento van je úplne skvelý. Hlavne tým, že to je štvorkolka, môžeš lyžovať, budeš brať driftom, zatačky, berty. Je to úplná pecka. Ešte to skúsim obehnúť. A tu na zadnej časti je mikrokufor, ktorý opäť jedna plynová bomba, neviem prečo. A mikrokufor, kde v podstate asi sa tie lyže nezmestia, čiže lyže musí riešiť vonku alebo na strechu, čiže asi vonku na tieto dvere. Čiže opäť má to nejaké výhody, má to nejaké nevýhody. Hej, to spracovanie nie je také, ako je spracovanie v Knause napríklad. Hej, mám voči tomu nejaké výhrady, ale zase pre mňa plus robí to, že robia tie karavany alebo tie dodávky unikátne, že vlastne keď kúpiš tento ván, je to štvorkolka a nemusíš v podstate sa báť toho, že niekde zapadneš a podobne, čo veľa výrobcov to nerobí. Hej. Poďme sa teraz pozrieť do ďalšieho, a ten ďalší je Horizon H100 a to je asi najunikátnejší van, alebo jeden z najunikátnejších vanov na tejto výstave. Hej. You really should be a member. We got a good thing going on. Stand over there and take a number. We're gonna see if you belong.